No čo sa deje? Prečo si ma sem zavolal? To nie ja, to ona. Teda akože ona mi povedala, aby som ťa zavolal. Asi by si neprišla, keby si vedela, že som ťa zavolala ja. Ale potrebujem s tebou hovoriť. Ale ja s tebou nie. Môžeš mi prosím ťa venovať aspoň sekundu? Ide o Kriša. Prosím. Larisa, pozri, viem, čo si asi myslíš. Nie, ty nevieš vôbec nič. Krišo s pašovaním prestal. Dobre, chápem, že mi neveríš, ale... Ty mi chceš povedať, že tí tvoji tiež prestali pašovať? Tak za každého v krivom ruku do ohňa nedám. Ale za Kriša áno. Dokonca pokojne ti to aj odprisahám. Rovnako viem, že na tebe záleží. Aha, a to odkiaľ môžeš vedieť ty, ha? Čo si jeho nejaká butľava vrba, či nejaká poradkyňa, či čo? Vždy sme boli priatelia. To s tou svadbou, to bol zlý nápad. Počkaj, toto ale aj mňa zaujíma. To kto vtedy zrušil, ty či on? Čo je medzi vami, to je vaša vec. Tu nejde o nás. Ide o to, že Krišo ťa má rád. Čo? Krišo ide po Larise? A ty po kom? Zase je freším on? Ďoďo, prestaň nás odpočúvať. No ale tak to sa úplne nedá však. Nie ste práve najtichšie. Krišo ma včera nevyhodil len preto, že ma nechcel uraziť. A prečo by ťa mal uraziť, ak ste len priatelia? No pretože on je skrátka taký. Gentleman, citlivý. Krišo je naozaj skvelý chlap. Aha. A prečo si ho potom nevzala, keď je taký super? Aby si sa mohol vypytovať. Pozri, medzi nami to nebolo to pravé. Ale medzi vami možno je. Bola by škoda, keby si mu nedala šancu. Tak toto je moja vec. Dobre? V poriadku, chápem. Urob, ako myslíš. Ale musela som ti to povedať. A ty čo? Dáš si niečo? Či len čakáš na Kriška? Sklapni trpazlíku.